pamätám z novej hry, táto hra sa volá Tutom a poďte, čo mám také veľké pole, pozrieť, čo budeme stavať. Keď tam ale ukážem tento bločík. Vytvoríme si nové mesto. To je z pruského, tak viem. Podľa mňa to asi nikto z pruského nebude. A dáme podvažie. Jak to píše, ale necháme takto. Podvažie a štart. Štartujeme svet v podvaží. Vítajte v tutom. Ja neviem, ako to hrá. No, neprvom vysvetlím, ale to vysvetlíme. Je tu o tom, že toto je veci. Toto je baráky. Teraz dám takto cestu. Takto sem, takto sem, takto sem. Viete, čo tu máme neobmedzenie peňazí? Ježišmaria. Nemáme na čo čakať, teraz bude trvať 20 hodín. Asi elektriku. Solné panele. Začíname s solnými panelami. Musíme ísť na to miesto, kde to ani dať nechcem. Spoj ich týmto to mám spojiť. Potrebujeme aj vodu. Tak takto dáme toto. Voda sa tvorí docela dlho. Yes. Dobre. Trubky. Takto. Toto sem. Takto. Asi by to malo byť lepšie. Dobrá práca. Starosta, nemáme prácu. Dobre, oni chcú prácu, jak to funguje. Viem, oni chcú všetko možné, dobre. Dobre. Teraz tam vyznač komerčnú zónu, dobre. Teraz je to trošku fúkačka, dobre. Sem to ani nechcem, to je hneď pri tom. Tento svoj bude taký trošku blbý, pretože máme takýto problém. Tak, zbytočný. Takéto im to malo stačiť. Dobre, dobre. A vítam vás v novej série z hry World to Town. Samozrejme aj na mojom kanále vyjde hra Worldbox. Tak kto chce, tak sa tam môže ísť pozrieť. A tuto bude na tomto kanále bude vychádzať viac videí, pretože to je Kubov kanál. Tak teraz si dáme ešte väčšie komerčné. Poďte veľké komerčné. Pokiaľ tu nič nebude, tak mňa asi strelí. Dobre, dobre. Neviem prečo to je takéto šedivé a neviem čo to znamená, ani to veď nechcem. Samozrejme, potrebujeme tu aj nejakú farmu. Ľudia ešte moc nevyrábajú, tak dáme takto sem. Dám takto vyberanie. Tu si môžete vybrať farmu, komerčnú, priemyselnú alebo obytnú. Farma. Taká gigantická farma. Brutálna. Kokos, to je veľké ako hovado. Ak mi niekto povie, že to sa nikdy nevyužije, tak využije, pretože za chvíľku to začnú stavať. Aspoň teda to dúfam. Takže pokiaľ chcete dlhšiu sériu z tejto hry, tak nezabudnite like, odber a jen tu preto to spravím ešte jednu cestu, aby to malo trošku rýchlejšie. Takto. Tak teoreticky tu je diaľnica, ktorá to vedie hore a tam môžu prichádzať a odchádzať ľudia. Tu si vytvoríme moju obľúbenú dedinku, prvý dedinku, ako tomu hovorím ja. Tak bude takto. Môžeme to samozrejme dať toto. Elektrika, pokiaľ dáme, niečo som zistil, keď elektriku dáme takto do cesty, tak zabere všetky možné cesty. Takto sem. Dobre, to je zabrané. Tak teoreticky by to teraz malo ísť. Dáme si sem takto obytné. Vyberieme si, keď sa máme obytné, tak to nám tu bude takto pekne postavané. Voda by sem... Počkaj. Jak to znamená, že môžete otočiť smer. Takto, tak teraz pekne vidím, čo je tuto.
Taktiež môžeme dať aj normálne chodia traktory, ale podľa mňa to bude lepšie. Tak to máme sem ešte, a tak to je na sem. A máme teraz druhý level. Elektrika nám samozrejme už nestačí, tak sa zotočíme naspäť. Padni s tými hovadinami. Tu je toľko problémov. Lepšie zastaviť ten čas a máte fríznutý celý svet. A teraz môžete takto dať sem. Tú hovadinu. Tuto môžete potom zobrať ukladanie, uložilo sa mi to pekne. Vodu, tak to zoberieme. Čo je tuto? Ja som to zbytočne iba predĺžila, aby som si skôr peniaze. Ako je to toho hodiny. Ježiš, tak to posuň. Čo je toto? Čo to je také potentované? Ja nemám peniaze, ne? Ja si to mám jeden skôr. Teraz to mám. Ježišmaria, však ja viem! Nespamuj to tam každú sekundu. Takto. Keď už toto máme tuto takto blízko, tak to máme takto komerčné. Či priemyselné, pardon. Teraz to všetko musím takto obísť. Jak to povedať? No. Počkaj, to je tá lepšia, tak nechcem. Nie, je to úplne bez nejaké tie základné cesty. Takto, tak. Ide to zbytočne správne. A čo vy tu zase chcete? Vodu. Tá voda ako bude vypnutá. A keď vydrží docela dlho tá voda, tak neviem, čo vydrží. Tak to máme poriešené celý tento blok, či čo to je. A sme ho tu úplne absolútne toto sa využilo. Ohoho! Tu na jedinu z tých najväčších častí už majú zabranú. Toto už je ten väčší barák. Továrence, tak to je továrence. A toto je tá základná továreň, a potom sa budú zväčšovať, budú to mať väčšie tých žiadne nádrž na to obilie, alebo čo to všetko je. Tak uvidím, ak to pôjde. Keď dáme normálny čas, tak pôjde, tak to ide pomaly. Keď dáme rýchly, tak to ide oveľa rýchlejšie. Akože nie o moc veľa, ale tak býva tu 300 ľudí. My máme väčšiu tú komerčnú, úprimne. A tu všetci ľudia bývajú vzadu. Pristávame veľký kúsek. No tak. Dobre. A už tam bývajú. Očividne sa im tu docela páči. Očividne. Teda takto ešte jeden blok sem. To bude vyriešené túto križovatku. Tu zapnem semafor. Aby sme mali vyriešené. Škoda, tí mosty fungujú fakt blbo. Neviem, kto vymyslel mosty a vymyslel ich fakt retardovane tí mosty. Dobre, už to je normálne zastáva. Zastav voda pridrbaná. Nadávam, a nie, že mi pridrbaná nadávam. Myslím, že nie. Zavodním to celé, kľudne to povodním svojimi šťankami. Napíte sa kľudne. Myslím, že ľudí. Teraz ma to fakt nebaví. Počkáme si! Budeme ešte chvíľku niekedy afoko, ale uvidím, ako to pôjde. Keď to tam nemám, hľadám, že vždycky, keď to tam nemám, tak musí začať horieť. Ach jo. Nemám ani. Ach jo, to je to taký. Sice ich mám, ale že tí budovy, no. Choď. No celé mesto ide horí kvôli tomuto. Ach jo. Choď. Choď tam. Tu celé mesto horí. Celý blok.
To uhasí celé. Dobre, zachránili to. Jo. Dneska to je katastrofálne. Uvidím, ako to pôjde presne. Takto. A dáme to takto sem. A uvidíme, ako či sa to zmestí. Dáme to takto sem. Ukladanie, ulož sa, dobre uložilo sa to. Toto bude to celá dlhá epizóda. Na mojom kanále budú vychádzať dlhé epizódy. Oni sú priemyselné. Komerčné nechcú, ľudské stále chcú. Nepriemyselné vôbec nechcú. Či? Udobné, priemyselné chcú, tak prečo že nechcú? Nechcú. Čo si robím? Pa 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 pi pa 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 pa. Daj to sem. Tak to máme sem takto jednu. Trošku som dala blbá, bude takto z dvoch strán to bude. Necháme tak. Strihu bude stačiť. Možno už to nebudem musieť riešiť nikdy. Volty za to budú zle, pretože tá elektrika je strašne... Nevidíte, tu 100% využívané. Tak tam dáme... Vidíte, že to už je celé pokryté, čo tu všetko je, tak všetko to je pokryté. Uvidíme, ako to pôjde. Pokryjeme to, dúfam, celé. Priemyselné tí už chcú. Ono sú priemysel. Komerčné už nikto nebude, chcete podobne už. Tak to postavíme, no. Trošku to postavíme. Tak, čo máme? Policajnú a taxíky. A tak policiu dáme asi do mesta, kde asi sme dali inak policiu, než do mesta. No lepšie po dedine, ale... Dáme tak, asi tu už tu máme. Ľudí tu fakt moc nemáme, cez autobus dáme tu tak taxi. Na ktorý máme len tak. Máme. Tak by som dal, ale keď dáme takto sem, tak tu máme takto prechody, ktoré sú fakt drahé, brutálne. Dáme takto sem. A dáme takto sem. Bude to síce v strede mesta, ale nevadí, podľa mňa. Ok, teraz to bude brutálne spomalené. Nie, pomalené to je normálna cesta. Tá komerčná sa fakt rozrástla, oni sú nejaký rybársky kútik, to čo je? Obchod, to je obchod, to je rybársky kútik. Semafory 2 sú pri sebe, to je veľká semaforová značka. Očividne sú šťastní, keď mi dávajú svoje dane. Maják ma fakt nezajíma. Ja som mám maják. Komerčné nikto nechce, oni chcú stále tieto, ja im vám tu dám a vy to nechcete, tak čo chcete?
Horí. Teraz som tu bol. A keď tu horí, tak ja tu musím dať hasičov ďalších. Aby to boli aj tam. A ten ďalší test, aby to bolo trošku...